15.9., ako všetci dobre viete, končí dohoda o zákaze dovozu ukrajinského obilia pre 5 štátov. A tu nám musím upozorniť, že v prípade našich pestovateľov, poľnohospodárov, farmárov, to bude katastrofa. Už dnes sa nachádzajú na hranici rentabilnosti. V prípade, že sa k tomuto postaví chrbtom naša vláda, tak zničíme vidiek, zničíme poľnohospodárov, zničíme farmárov a nastane tu absolútny rozvrat poľnohospodárstva. Preto vyzývame pána premiéra, aby nerobil, že kúri a svieti a počkáme ešte 14 dní do volieb a je to vybavené, je vymalované. Nie. My sa musíme na to teraz pripraviť. Hovoríme to 15 dní dopredu, aby nemohli povedať na vláde, že nejak nám to ubehlo, alebo neboli sme na to pripravení, alebo nechajú 5-10 dní otvorených a za tých 5-10 dní sa tu sem navezie toľko obilia, že naši farmári skrachujú. Dovoz a predaj ukrajinského obilia tu na Slovensku musíme od 16.9. zastaviť tak, ako to urobí Poľsko, ako to urobí Maďarsko, lebo zničíme náš vidiek. Tohto roku sú rekordné úrody obilovy nielen u nás, ale aj susedných štátov, zhruba o 20%. A my sa dostaneme do situácie, kedy naše obilie nielenže bude stáť na skladoch, ale bude sa znehodnocovať, ale hlavne tým, že si vytvoríme lievik na dovoz obilia z Ukrajiny na Slovensko, totálne znehodnotíme cenu, ktorá už dnes je na hranici rentability. Preto žiadame ministra pôdohospodárstva, aby v pondelok navrhol rozšíriť bod rokovania Rady ministrov o bod obilie a premiéra Odora, aby v rámci Európskej rady podporil našich poľnohospodárov. Ja si myslím, že všetci sme za to, aby tá situácia sa ukludnila a stačí jednoduché európske riešenie. Podporiť dovoz obilia do prístavov, hoci aj by sme priplatili k tej preprave, aby to obilie sa okamžite čo najrýchlejšie dostalo tam, kam roky sa dováža, to znamená Afrika, Blízky a Stredný východ.